Výberová káva, lístky do divadla, PlayStation, Xbox alebo najnovší MacBook. Nie, to nie sú ceny do tomboly, ale príklad benefitov, ktoré zamestnávateľia poskytujú svojim zamestnancom. Sú však benefity jediným spôsobom, ako si udržať zamestnancov a prilákať talenty? Odpoveďou je employer branding alebo budovanie značky zamestnávateľa. Employer branding je riadený strategický proces vytvárania pozitívneho imidžu spoločnosti s cieľom zaujať nových a udržať existujúcich zamestnancov. Značka zamestnávateľa predstavuje súbor asociácií, dojmov, pocitov a skúseností, ktoré si ľudia spájajú s vašou spoločnosťou v kontexte pracovného trhu. Tieto asociácie a skúsenosti sa formujú na základe dostupných informácií, ktoré si kandidáti o vás dokážu vyhľadať na internete, médiách, alebo si tieto asociácie vytvoria na základe pozitívnych či negatívnych referencií od svojich priateľov a známych. Aby bola spoločnosť vnímaná ako atraktívny zamestnávateľ, musí strategicky koordinovať svoje komunikačné aktivity s cieľom vytvoriť a udržiavať pozitívny imidž. Je dôležité povedať, že značku zamestnávateľa má každá spoločnosť, či si to uvedomuje alebo nie. Je teda na vás, či ponecháte formovanie vášho imidžu náhode, alebo sa rozhodnete pristupovať k nemu strategicky. Napríklad tak, ako k tomu systematicky pristupuje jeden z najatraktívnejších zamestnávateľov, značka LEGO. Táto značka zadefinovala svoj vlastný LEGO Brand Framework, v ktorom jasne deklaruje, aká je jej vízia, misia, systém hodnôt alebo prísľubov. Hodnoty značky ako zábava, predstavivosť, kreativita či vzdelávanie sa odrážajú aj v samotnom employer brandingu. Kancelárie LEGA sú navrhnuté s ohľadom na podporu inovácií a kreativity, čo spolu s fotografiami a videami, na ktorých sa zamestnanci hrajú s LEGom, ukazuje potenciálnym kandidátom, že práca môže byť aj zábavná.